Začneme tým, že pamätám si, ako si sa vysmieval s vlasom Mateja Peňaza, on potom došiel na zápas ostrihaný. Myslíš, že to bolo kvôli tebe? Jasne, to bolo kvôli tomu. Akože nevysmieval som sa, ale tak iba som povedal, že nevedel som vtedy, v tej sekunde ma to napadlo, že Edwin Shoulders tak. Ale vidíš, dobre vplývam na ňo, tak na zápas už prišiel vlastne ostrihaný. A celkom v pohode.